Takže bavíme sa o Power BI a riešime teraz prvý krok a to získanie údajov. To znamená, máme klasický excelovský súbor, to sú vzorové dáta, tzv. Financial sample, ktorý máme priamo od Power BI. Hárky korektne pomenovať, nie sheet 1, sheet 2, dokonca ja vrelo odporúčam tie hárky aj prefarbiť. Každopádne, keď dám načítať údaje, dostal som dáta z excelovského súboru, tohto vzorového datasetu, priamo dovnútra. Štandardné zobrazenie, ktoré sa vám ukazuje, je, všimnite si, v ľavhornom rohu je, že zobrazenie zostavy. Toto je obrazovka, dashboard, na tvorbu peknej prehľadovej obrazovky. Na začiatku, predtým, než idete robiť vizuály, si môžete skontrolovať, že tu je zobrazenie tabuľky. Tu budú vaše dáta, to znamená konkrétne tabuľky. Tým, že ten excelovský súbor má len jeden hárok, jednu tabuľku, tu na popravej strane v údajoch je len jeden jediný, a to je Financial.